Televízie OTV je Matúš Alexa, predseda občianskeho združenia Brat za brata. Ahoj Matúš, ďakujem, že si prijal moje pozvanie. Pekný deň ti prajem. Ďakujem pekne. Matúš, diváci nie sú u mňa veľmi zvyknutí, že hosťom týkam. Snažím sa stále udržiavať nejaký ten odstup, preto sa úprimne ospravedlňujem, ak by to niekomu prekážalo. Ale my dvaja sa poznáme, môžem to tak povedať, už dosť dlho. Máme za sebou aj niekoľko spoločných relácií. Zúčastňujem sa aj vašich podujatí, ktoré organizujete na znak úcty a poklony vojakom druhej svetovej vojny. Samozrejme, keď mi to čas dovoľuje. Poprosím ťa, povedz nám na úvod pre tých, ktorí ťa ešte možno nepoznajú, kto si a čomu sa venuje tvoje občianske združenie. Tak organizácia Brat za brata vznikla najmä kvôli úcte a pokore vojakom druhej svetovej vojny. Hrdinom, hrdinkám, všetkým, ktorí položili životy za to, aby sme tu dnes boli. Hrdinom a hrdinkám nielen druhej svetovej vojny, ale aj prvej svetovej vojny, Slovenského národného povstania, Červenej armády a všetkým tým, ako som povedal, ktorým vďačíme za to, že tu dnes môžeme byť. Ako organizácia sa venujeme ďalej aj pomáhanie rodinám, ľuďom, deťom, ktoré to potrebujú, onkologicky chorým, ale aj tie, ktoré nie sú choré, ale nemajú doma čo do úst, alebo rodiny, ktoré sa potýkajú s tým, že majú málo finančných prostriedkov, tak pomáhame im, či už je to potravinovou pomocou, alebo aj inakšou pomocou. Takže to je taká hlavná činnosť našej organizácie. Samozrejme aj ľuďom, rodinám, ktoré sú postihnuté od 2014 v Donecku a v Luhansku. Máš členov nielen na Slovensku, ale aj v Česku. Dá sa odhadnúť taký počet tvojej základne? Na tvojich sociálnych sieťach je to cez 100 000 fanúšikov a priaznivcov tvojho združenia, čo je skutočne obrovské číslo. Tak my sme sa už rozrástli, nie sme len na Slovensku a v Čechách, ale sme aj v Bielorusku, v Maďarsku, v Poľsku a v Ruskej federácii a rastieme stále ďalej. Máme ďalších ľudí už aj v Srbsku a takisto už je tam aj Arménsko a postupne rastieme. A prečo rastieme? Lebo sa snažíme vrátiť naspäť to dobro v ľuďoch, ktoré tu je a snažíme sa nájsť aj v ľuďoch to dobro, ktoré tu bolo a ktoré teraz bohužiaľ už upadá. Snažíme sa vrátiť ľudí naspäť na tú cestu tej dôvery, úcty a rešpektu. Prejdime k tomu, čo je téma nášho rozhovoru. Občianske združenie Brat za brata, ktorého si predsedom, organizuje petíciu, aby sa na Slovensku neuplatňovali protiruské sankcie. Prečo ste sa tak rozhodli? Čo vás k tomu viedlo? Tak, my čo sa týka programu na celý rok stále riešime január, február. A potom vlastne po februári sa hneď stretávame všetci a sadneme k bodom, ktoré sú určené na celý rok, aký máme plán. Či už je to napríklad majová jazda na ukončenie druhej svetovej vojny, či už je to potom akcia venovaná Slovenskému národnému povstaniu a prvému Československému armádnemu zboru. Ale tam sa vlastne aj dohadujú veci, ktoré chceme a ktoré, či už sú to petície, či už sú to ďalšie veci venované detičkám ako akcie, tak všetko sa dohadujeme stále začiatkom roka. Takže tohto roku v marci bolo dohodnuté taktiež, že spustíme petíciu na zrušenie sankcií. A bola naplánovaná na jeseň, čo sme teraz aj vlastne spustili túto petíciu. Prednedávnom som robila reláciu s pánom Slotom a pánom Robertom Švecom. Určite si to naši diváci pamätajú. Aj oni takúto podobnú petíciu organizujú. Diváci by mohli byť preto v túto chvíľu zmetení a opýtam sa preto za nich, prečo nie jedna spoločná akcia? No ako si mohli všimnúť, nikto z našej rodiny Brat za brata, z našej organizácie Brat za brata nie je v politickom subjekte. My ako organizácia sa dištancujeme od všetkých politických subjektov. Nikto od nás organizácie nebol a nie je členom žiadnej politickej strany. A to, že my sme to už mali naplánované, no bohužiaľ vyšlo to tak, že oni majú spustenú svoju petičnú akciu ako politické subjekty, ktoré zbierajú tie ich tzv. Politické body a zbierajú hlasy. My zbierame podpisy na základe toho, že to chce národ a chce to naša organizácia. Takže keď už niekto bude mať ťažké srdce na nás, bohužiaľ, my máme veci tiež naplánované dopredu a ideme si svojou cestou, tak ako všetci ľudia nás poznajú. Tak ako to bolo aj za predchádzajúcej vlády.
Nezľakli sme sa nikoho, stále sme si šli svojou cestou a svojou cestou si aj pôjdeme. A či sa to niekomu páči alebo nie. Keď si bude o nás otierať ústa, nevadí. My sme na to zvyknutí a boli sme zvyknutí aj čo sa týka šikany, či už policia a tak ďalej. Ale za nami je vidieť Lenka prácu. Takisto aj spoločne, keď sme participovali na veľa projektoch a veľa podujatí, verím, že ešte bude veľa podujatí spoločných, taktiež sme sa nikoho nezľakli a išli sme si svojou cestou. Takže svojou cestou si a pôjdeme. Takže toto je rozhodnutie nie moje ako osoby, ale celé organizácie a národa slovenského. Vy máte online petičný hárok, ktorý je možné podpisovať cez internet, ale máte aj petíciu v tlačenej podobe. Koľko sa vám podarilo do dnešného dňa vyzbierať? Aká je momentálna situácia? Momentálna situácia tým, že my sme mali trošku pribrzdené, čo sa týka toho zberu, bolo to spôsobené, že jeden z našich rodinných príslušníkov mal problémy, takže museli sme pribrzdiť celú akciu, ale nebudem sa tomu venovať. Ale poviem to takto, že teraz to vychádza priemerne okolo 4000 podpisov denne, čož už teraz máme za ten krátky čas viac ako 31 000 podpisov vyzbieraných, čo je nádherné číslo, lebo aj dnes, keď prišli ľudia a donesli mi podpisy, že štyria ľudia dokázali za 2 dni vyzbierať 3100 podpisov, tak ako klobúk dole a vidno, že ľudia chcú a nechcú už politikov, ktorí sú poviem, nastajelovaní alebo naobliekaní, ale chcú obyčajných ľudí, ktorí chcú pozdvihnúť celý národ. Ako sa môžu občania podpísať pod túto petíciu? To som už pred chvíľou naznačila, že je možnosť online formou. Ako môžu podporiť túto myšlienku, ak by chceli byť aj aktívni, čo sa týka zberu? Tak, a čo sa týka online, to už si povedala, a čo sa týka zberu, a dá sa stiahnuť hárok a vlastne na ten vyzbierajú sa hlasy a napíše nám na našu mailovú adresu bratzabrata@bratzabrata.sk. My si ich vyzdvihneme. Dnes sme sa aj taktiež dohodli, že každého človeka, ktorý vyzbiera nad 200 podpisov, obdarujeme tričkom s nápisom Pravda víťazí a Brat za brata. Poďme k tým sankciám konkrétnejšie. Tie sankcie sa síce nazývajú protiruské, ale nie je to až tak pravda. Majú negatívny dopad predovšetkým na občanov Európskej únie, nevynímajúc občanov Slovenskej republiky. Európska únia vo svojej snahe ekonomicky poraziť Rusko pokračuje a pripravuje už svoj 15. balík sankcií. Tieto sankcie majú byť v tom najnovšom balíku zamerané na komponenty zahraničnej výroby nájdené v ruských zbraniach. Bude podľa teba tento 15. balík sankcií ten, ktorý ekonomicky porazí Rusko, vzhľadom k tomu, že v podstate tie predchádzajúcich 14 balíkov ten veľký úspech nemali, čo sa týka úspechu autorov týchto sankcií. Aký je tvoj názor na účinnosť týchto sankčných balíkov? Môj názor je veľmi jednoduchý a Lenka, tvrdíš to aj ty, tvrdím to aj ja. Jediné, k čomu pomôžu tieto sankcie, je k tomu, že zničia slovenský národ. Keď sa budeme baviť o slovenskej ekonomike a o slovenských podnikateľských subjektoch. A už veľa ľudí sa k tomu vyjadrovalo, veľa politikov, veľa ekonómov a tak ďalej a tak ďalej. Ja nazývam tých, ktorí sú v Bruseli, eurošialenci. Lebo všetky tieto sankcie, ktoré dali, boli nôžom na krk, najmä nám. Tým, že vlastne zdvihli sa nám naše náklady, tí, čo podnikajú, tak veľmi dobre to vedia. Či už sa budeme baviť o energiách, či už sa budeme baviť o PHM a ďalších, všetko je to proti nám. Bohužiaľ, ale je to tak. Nemôžeme sa tu baviť o tom, že nám to nejakým spôsobom pomáha. Vôbec nám to nepomáha, práve že naopak, nám to ubližuje. A všetci ľudia, ktorí ma poznajú, vedia, že aj dosť cestujem do Ruskej federácie, aj do Bieloruska. Ja nie som človek, ktorý si bude zošadiaľ robiť selfiečka, nahrávať videá. Ale reálny postoj tam bol taký, že každý jeden balík, ktorý dali, tak Ruská federácia alebo Bielorusko sa stále postavilo tak k tomu, že našlo riešenie. Áno, môže sa povedať, že na začiatku, keď začalo to sankčné šialenstvo, tak mali na začiatku v niektorých komoditách problém.
ale veľmi rýchlo ho vyriešili a oni tak nakopli vlastnú ekonomiku, že im to môžeme všetci zavidieť. Čož keď pozrieme na našu ekonomiku, tak táto stagnuje a upadá. Môžeme si všimnúť napríklad celý Volkswagen Group, veď má obrovské problémy. Odkedy prestali dodávať auta na východ, tak celý Volkswagen Group aj s jeho zelenou energiou a akumulátorovými vozidlami alebo elektrickými vozidlami proste nevedia predať a nie je na to stanovený trh. A ich predajnosť klesá, ľudia prichádzajú o prácu. Keď sa bavíme už len napríklad, čo sa týka Volkswagen Group, tak na to sú naviazané, je približne prepočet, že 15 tisíc subjektov ako SROčiek, ktoré sú naviazané na tieto fabriky. A keď si zoberieme, že spadne im trh o 50%, tak to je 7,5 tisíc podnikateľských subjektov zanikne. Takže o čom sa tu ideme baviť? Komu tieto sankcie pomáhajú? Práve, že Rusi sa môžu teraz smiať, akí sme hlúpi, akí sme tupí, že toto dovolíme a ničíme si vlastnú ekonomiku a bohužiaľ vlastný národ. Spomenul si zvýšené náklady energií, nadviažem na teba. Európska únia nás vyzýva od absolútneho odstrihnutia sa od ruského plynu. Robia všetko preto v podstate, aby k tomu aj došlo. Veď pozrieme sa do minulosti na výbuch plynovodov Nord Stream, ukončenie tranzitu ruského plynu cez Ukrajinu, úplný zákaz ruských energií na úkor drahších energií z USA či iných krajín, od ktorých aj tak môžeme kupovať iba ruský plyn, len predražený, keďže ide cez XY prostredkovateľov. Aký zmysel má v podstate to odstrihnutie sa od ruského plynu, veď to škodí predovšetkým občanom Európskej únie? Presne tak. Presne tak. A môže si každý rozprávať, čo chce. A sú na to jednoduché výpočty. A keď si zoberieme, veď teraz, keď si zoberieme, keď každý, keď sa opýta starších, alebo pozrie sa na šeky, ktoré platili, ja neviem, 3-4 roky dozadu, alebo proste pred sankciami, keď sa pozrie na to, koľko platil za energie a koľko platí k dnešnému dňu, veľmi rýchlo to pochopí. A samozrejme, keď si zoberieme či už pekárov, či už tí, ktorí potrebujú túto energiu, musia to premietnúť všetko do potravín a automaticky samozrejme všetko stúpa do hora a ľudia si to nebudú môcť dovoliť. Veď kúpna sila každého jedného obchodníka, ktorý robí, čo sa týka potravín, keď sa spýtate, tak sami povedia, že je obrovský pokles. Už keď sme pri tej Európskej únii, pred pár dňami som zachytila informáciu, že Európska komisia má v úmysle odviesť z rozpočtu Európskej únie približne 400 miliard eur pôvodne určených na rozvoj zaostalých regiónov. Tie miliardy chcú využiť na posilnenie vojensko-priemyselného komplexu členských krajín a na poskytovanie v podstate vojenskej pomoci Ukrajine. Predsednička Európskej komisie Ursula von der Leyen súhlasila, že premení Európsku úniu na obranu úniu. Aký je tvoj názor na to smerovanie tohto európskeho bloku? Zmenil podľa teba časom svoje koordináty? A keď sa ideme baviť, čo sa týka zbrojárenských záležitostí alebo peňazí posielaných na Ukrajinu. Ja už som viackrát vyzýval slovenských politikov, aby preukázali audit o tom, ako boli finančné prostriedky na Ukrajine vynaložené. Nikto neodpovedal. Posielali sme aj oficiálnu žiadosť do Bruselu, aby zverejnili pre národy preukázanie finančných prostriedkov a vynaloženie finančných prostriedkov. Samozrejme, nám bolo odpísané v tom štýle, že ako organizácia nemáme právo na takéto informácie a oni budú informovať všetky zainteresované strany. Ale do dnešného dňa a od začiatku konfliktu, čo oni tvrdia, od začiatku konfliktu, ktorý vlastne začal už 2014 a nie pred 2 rokmi alebo 3, nikto nepreukázal, kde boli minuté finančné prostriedky. A treba tu si položiť otázku, že prečo nechcú. Ja si myslím, že je na to veľmi jednoduchá odpoveď. Že nikto z nich nemá vôbec zdokladované, kde boli tieto finančné prostriedky poskytnuté. A taktiež tiež by som veľmi rád chcel vedieť, kde tie všetky zbrane končia. Môžu nám rozprávať tie ich bajky, že všetko ide na Ukrajinu a tak ďalej. Ale kde ich Ukrajinci dávajú? Ja nerozprávam o bežných ľuďoch, bežnom národe, ktorý tam je, lebo ten trpí. A to je samozrejme. Ale tí, ktorí kradnú, a to všetci vieme, že proste tá korupcia je tam obrovská,
Budú len bohatší a bohatší a my budeme chudobnejší a ten obyčajný národ, aj Ukrajinci budú len chudobnejší a budú zomierať bohužiaľ na fronte za to, aby niekto zarobil a bol bohatší. Pri takýchto témach, ako je aj táto, mi stále vyplynie jedna zásadná otázka. Majú občania silu niečo zmeniť? Možno vo voľbách čiastočne, že odovzdáme ten hlas niekomu, do koho vkladáme akú takú nejakú tú dôveru, ale máme aj iné možnosti nejako zmeniť to smerovanie či už Slovenska, alebo aj Európskej únie, ktorej sme súčasťou? Ja poviem dneskajší príbeh. Napísal mi jeden človek, ktorému som poslal elektronickú petíciu, aby išiel zbierať. On mi napísal na to, že čo my zmeníme. Ja som mu na to odpovedal jednoducho. Keď bola druhá svetová vojna a začalo Slovenské národné povstanie. Slovenské národné povstanie tým, že Nemci mali obrovskú silu a bolo potlačené. Ale naši dedovia, naši predkovia a prešli na partizánsky boj v lesoch, ale nikdy sa nevzdali a bojovali ďalej. Aký bol výsledok? Všetci spoločnými silami sme vyhrali druhú svetovú vojnu. Takže nech mi nikto nerozpráva, že to nevieme dokázať. Keby každý jeden z nás dvihol ten zadok a išiel niečo spraviť pre to, bolo by to celkom ináč. Áno, ani mne sa nepáči to, že oni tu idú miniať teraz milióny a 100 milióny na zbrojárenský priemysel a tak ďalej. Lenže to treba povedať a kričať. A treba povstať a začať robiť poriadok. My sme nikomu nedali mandát, ani nedával som ja hlas na to, aby tu stavali zbrojovky a aby to takto bolo. Lenže keď budeme všetci ticho, tak si tu budú robiť, čo len chcú. Či sa to páči niekomu, alebo nie. Takže či už postoj k petícii je taký, alebo keď si zoberieme každý jeden bod, že Slováci, keď teraz sa o Slovensku bavíme, budú ticho. Tak, môžeme všetci to tu zavrieť a nechať ich, nech si s nami robia, čo len chcú. Lenka, vec by bola spoločne s nami svedkom toho, že počas korony sme vysielali rôzne videá a rozprávali ľuďom. Jednak tvoja televízia rástla, my sme rástli ako organizácia, ale prečo sme rástli? Kvôli tomu, že sme si išli svojou cestou a ukazovali sme ľuďom, že sa to dá, ale netreba sa bať a netreba byť ticho. Áno. Boli sme aj my svojím spôsobom, nie že svojím spôsobom, boli sme aj my oklamaní zase sladkými rečami niekoho, že keď sa vrátia a dostanú mandát, bude všetko v poriadku a postavia sa na stranu národa. No to bohužiaľ stalo sa to, že niektorí už veľmi rýchlo po roku zabudli na to, od koho dostali mandát a na koho strane majú stať. Že ja stále rozprávam jednu vec. Môžeš byť tam aj hore, ale nezabudni kráčať s národom. A ty, keď zabudneš kráčať s národom, tak budeš kráčať len s peniazmi, s mamonom, ale sám. Na jednej strane, ako vravíš, ľudia pocítili to sklamanie po voľbách, že nechcem teraz hodnotiť žiadnu politickú stranu, ani súčasnú vládu, ani tú predchádzajúcu, ale čo čítam aj tie komentáre ľudí, sú sklamaní z tej situácie, ktorá momentálne je. Ako ďalej však? Mnohí sa pýtajú, či už teba, alebo aj mňa, keď sa stretávame na nejakých tých spoločných podujatiach, koho voliť? Koho majú voliť? Nechcem od teba, aby si pomenoval stranu, koho voliť, ale ako ďalej sa dá ísť, keď ľudia stratili už absolútne nejakú tú dôveru, myslím politickú? Ako ďalej? Ja nebudem rozprávať ani poukazovať na politikov, ani ich haniť, nemám na to právo. Ale ja si myslím, že musí v priebehu krátkej doby alebo nejakej doby prísť nový subjekt, ktorý to začne razantne meniť. Ja napríklad už neznáčam slovičku, alebo teda už začínam mať averziu voči slovičku politik. A dobre, vraví sa, že politikom sa staneš, aj, ale stále ty nesmieš zabudnúť na to, že ako som povedal, kráčať s tým národom. Bohužiaľ, vidíme tu, že len postavičky sa menia, alebo proste ľudia sa vymenia, či už je to opozícia, či je to koalícia, ale stále viac menej je to stále len a len o tom mamone, o tom obohatení. Ja napríklad nepochopím, na čo nám je také zbrojenie, ako sa teraz tu chystá nákupy. Ja som stále povedal aj, že čo sa týka tých nákupov, keby sme nakúpili pre záchranárov, pre záchranné zložky, pre hasičov, ale proti komu my ideme bojovať, ja nechápem, sme malá krajina. Hej. Ale čo sa týka, ako si sa opýtala, najmä tých, že
koho voliť, keď prídu voľby, koho voliť? Momentálne ani ja nemám riešenie a nikto ma nenapadá. Bohužiaľ, sklamal som sa v živote, tak aj naša organizácia, že komu sme dôverovali, pritom sme sa popálili. Takže bohužiaľ, dnešným dňom, touto hodinou, ja na toto riešenie nemám a nemám na koho ukázať, že by ľudia sa mohli oprieť v rámci politiky. Ja som, Matúš, podpísala o obidve petície, aj tú minulú, o ktorej som robila reláciu s pánom Slotom a pánom Švecom. Podpísala som aj tú tvoju, pretože podporím každý dobrý nápad, každú dobrú myšlienku, ktorá môže pomôcť nám, občanom Slovenska. Tvoju petíciu však podporujem obzvlášť, pretože je nepolitická, je to iniciatíva od občanov, ako si aj ty potvrdil. Nemáš tam žiaden politický potom, nemá za sebou žiadny politický subjekt, ale má za sebou silnú organizáciu, ako je tá tvoja, ktorá má po celom Slovensku obrovskú základňu a podporu, aby som povedala, že možno aj väčšiu ako väčšina politických subjektov na Slovensku. Petícia má podporu aj moju osobnú, ak môžu aj naši diváci sa pripojiť k tejto petícii, budem veľmi rada. Ten podpis nás nestojí veľa, je to iba zo pár minút vášho času a ak svoj názor vyjadrite elektronicky, tak je to o mnoho kratšie samozrejme. Určite podporujem takéto iniciatívy, pretože to v dnešnej dobe vôbec nie je jednoduché ísť medzi ľudí, zbierať podpisy, vysvetľovať po niektorým, prečo to robíte. Máte aj svojich neprajníkov, ktorí vám tú snahu sa snažia zmariť. Preto obdivujem ten boj za Slovákov, boj za Slovenky, za náš lepší život. Ďakujem pekne za to a ďakujem za predstavenie tejto peknej myšlienky. Ďakujem veľmi pekne.